Milí priatelia, ďakujem vám za podporu našej online petície za menej krvi a viac pozitívnych novín v spravodajstve. Zhruba za mesiac sa nám podarilo vyzbierať vyše 10 300 podpisov pod našu petíciu a to nie je málo. Bohužiaľ, ale pre tých, ktorým sme tú petíciu adresovali, to málo je. Média nám odkázali, že sa tou petíciou nemienia zaoberať. Nás to samozrejme veľmi zamrzelo, pretože tým pohrdajú vôbec svojimi divákmi a tými, ktorí tú petíciu podpísali. A preto sme premýšľali nad tým, čo robiť ďalej, ako bojovať ďalej za našu myšlienku. A rozhodli sme sa, že sa tej myšlienky nevzdáme, ale trochu zmeníme spôsob boja. Oznámili sme, že sa pokúsime spustiť nový spravodajský portál a dnes sme ho spustili. Na webovej stránke www.dobrenoviny.sk nájdete nový spravodajský portál, ktorý sa bude zameriavať na dobré správy, pozitívne informácie, ktoré vás môžu potešiť alebo inšpirovať. Ako vidíte, aj tu v Bratislave je krásne slnečné ráno, ako stvorené na spustenie nového, pozitívne naladeného spravodajského portálu, tak nech nám to teda vyjde ako toto ranné počasie a nech sa vám naša stránka páči a nech tam nájdete vždy aktuálne, objektívne, hlavne pozitívne informácie.